Hej ty! Ja? Áno, ty duševne neprítomný homo sapiens. Si hlúpy? Chýba vám niekoľko mozgových buniek, lebo nevieš robiť tie najľahšie úlohy? Je nemožné hovoriť so svojimi priateľmi, pretože všetko, o čom hovoria, sú hlúpe veci? Alebo chceš byť jedinečný? Teraz máte právo šancu si kúpiť našu novú, výnimočnú, geniálnu, fantastickú, úžasnú, futuristickú, technicky vyspelú, najlepšiu, nenahraditeľnú Thinking Cap! Zväčšite si množstvo mozgových buniek, ktoré nemáte s našou inovatívnou Thinking Cap. Nie je to len doplnok, je to kognitívny upgrade. Prekapte svojich blízkych darčekom, ktorý pozdvihne ich intelekt a podnieti kreativitu. Neuspokojte sa s obyčajným, myslíte múdrejšie, nie ťažšie. Naša super duper fantastická Thinking Cap je dokonalou zmesou štýlov a rozmýšľania. Vďaka čomu je dokonalým darčekom pre vašich hlúpých blízkych a kamarátov. A neváhajte, iba u nás budete spokojní. Garantujeme jedinečný a spôsobivý darček, ktorý presahuje tradične. Darujte tieto Vianoce dar génia a sledujte, ako zistia, akú nízku inteligenciu mali. Len za 199,99 € môžete mať svoju Thinking Cap. Ale počkajte! Teraz máme neskutočnú výhodnú ponuku. Keď zavoláte číslo 0948 682 289 a kúpite jednu Thinking Cap za cenu dvoch, dáme vám jednu Thinking Cap zadarmo. Ešte raz, ak zavoláte číslo 0948 682 289 a kúpite jednu Thinking Cap za cenu dvoch, dáme vám jednu Thinking Cap zadarmo.